spevackého zboru Žarnov a krstenového CD s názvom Nech pieseň pre vás znie tu v sále Kultúrneho domu v Žarnovici. Pieseň pre vás znie tri. Preto dovolte, aby som na pódium pozvala pani viceprimátorku mesta, inžinierku Alenu Kazimírovú. Pri príprave CD patrí dirigentovi Pavlovi Šianskému, klavíriste magistratúry Čáčerovej a všetkým súčasným členom speváckého zboru Žarnov. Ja by som sa v prvom rade chcela poďakovať za pozvanie a za dôveru, že môže byť krstnou mamou toho tretieho CD-čka a by sme asi pristúpili samotnému krstu. Ja krstím toto tretie vydanie CD. Je spevácky zbor Jupila Tedeo, ktorý pôsobí pri miestnom kostole narodenia Panny Márie v Žikovskej Breznici. Začiatok posedenia zboru sa datuje od Veľkej noci roku 2007. Spievajú pri väčších náboženských udalostiach u farnosti, ako sú Vianoce, veľkonočné sviatky pri sobášnych obradoch. Hosanna in excelsis Deo, Hosanna in excelsis
všade, kde som chodil po svete, roko, všade som so sebou niesol kúsok žernovice. Súd Boží zase názve, jen špievcu svých si necti. A najstrašnejší kletbou jest, co ze srdce spívaje, to veslem srdci noste. To veslem srdci noste.
duša spieva. Ave Maria.
Milá Katarínka, v mene nie len tohoto súboru, ale týchto divákov ďakujem za všetko, čo si pripravila na dnešné výročie. Ďakujem za všetky starosti, ktoré si musela prekonať počas nácvikov, počas vystúpení a počas všetkého, čo malo čo dočinenia s našim súborom, či sústredenia, alebo ďalšie veci. Bodaj by v dobrej vôli nám vydržali dobré vzťahy. Poďakovať celému zboru, speváckému zboru, mojim milým zboristom, že to bolo celé všetko, celé toto CDčko, naše spoločné dielo. A aj proste ďakujem za všetko, že sa vám to podarilo a je toto krásne vystúpenie. Prihovorí sa vám dáma. Ďakujeme ti za všetko, čo si s nami strávil, aj to zlé, aj to dobré, tak nám prepáč, ak sme boli nejakí. Ja spolu toho dobrého občasnú. Ďakujeme ti veľa, ktorá sa s nami vydržala. Máme ťa radi. Aj nech sa páči.